Ahojte, tak vítajte pri žrebovaní súťaže, ktorú sme uverejnili s spoločnosťou knihydetstva.sk. Hralo sa o tento krásny pracovný zošit Hravé úlohy pre škôlkárov 2. No a dnes tu mám so sebou svoje dcerky, ktoré budú dnes namiesto mňa žrebovať, aby ste videli žrebovanie a uverejníme teda výhercu tohto krásneho pracovného zošita, ktorý poputuje k vám. Dneska bude žrebovať Aninka, moja staršia dcéra. Takže tuto v košiku máme všetky mená ľudí, ktorí sa zapojili. Bolo vás naozaj veľmi veľa a ja vám srdečne ďakujem za to, že ste sa zúčastnili tejto súťaže a že nás sledujete. A pevne verím, že nás budete sledovať aj naďalej, pretože budeme pre vás naďalej robiť súťaže a budeme pre vás prinášať tie najlepšie knihy, pretože chceme, aby deti začali čítať. Takže Aninka, môžeš vyžrebovať. Mária Kvietková. Takže výhercom tohto krásneho pracovného zošita sa stáva Mária Kvietková, ktorej srdečne blahoželáme a budeme ju kontaktovať na našej facebookovej stránke knihydetstva.sk. Ďakujem vám veľmi pekne a prajem vám príjemný zvyšok dnešného dňa.